Zdravím, tu Jama. Vítajte na videonávode pre Nothing, ktorý vám takisto prináša EliteBikes.sk. A áno, mám nové sedlo. Nothing není zrovna najpopulárnejší trik, čo je škoda, lebo ak do neho zainvestujete adekvátne množstvo času, je to veľmi štýlová záležitosť. No, začneme tým, že najprv sa naučíme no foot a potom to posunieme o úroveň vyššie doplnením rúk. Hlavná chyba, ktorú jazdci robia pri robení no-footu a nothingu, je naša stará známa základná, že sa s tým trikom strašne ponáhľajú. To znamená, že po odraze ešte sú prikrčení, nemajú nohy vystreté, dávajú tie nohy dole a to vyzerá takto. Čo sami vidíte, že to nie je dobré a nie je to ani pekné. Po odraze si treba počkať, zvlášť pri nothingu, lebo idete púšťať celý bike, tak sa treba veľmi dobre uistiť, že či vás odraz nekopol, neletíte krivo, neprelietavate, nejdete na hranu, lebo pri iných trikoch sa to ešte ako tak dá uhrať, ale ako náhle púšťate ruky a nohy z bajku a máte letieť krivo, potom to ešte stihnúť vrátiť a ustať, je celkom slušná výzva. Tak práve preto zdôrazňujem pri nothingu počkať si, uistiť sa, že je všetko v poriadku, letím pekne do dopadu, potom začnem ten trik robiť. Postup pri nothingu je nasledovný. Začneme teda tým no-footom. Odraz, chvíľočku si počkám, vystieram nohy, jemne dohora a do strany. Vraciam naspäť. Tento postup aplikujeme do nothingu len s tým rozdielom, že samozrejme tie nohy musíme podržať dlhšie mimo bicykla, aby sme tam stihli pustiť ešte aj ruky. Tu ešte musím spomenúť ďalšiu chybu, ktorú jazdci robia, je, že sa snažia pustiť ruky aj nohy naraz. Najprv musia ísť dolu nohy a následne musia ísť dolu ruky. A to z toho dôvodu, viete si predstaviť, kebyže to robíte opačne, že najprv pustíte ruky a potom dávate nohy preč, môžete zachytiť nohou opin a ten bike si môžete presmerovať úplne inde a to už môže byť celkom problém. Takže odraz, počkám si chvíľočku, vystieram nohy, dávam do strany a následne púšťam ruky. Je už na vás, či chcete púšťať ruky rovno do boku, do hora. Ja som to svojho času robil, že som ich dával dozadu, do suicide, čo je už časovo náročnejšie, ale to teraz rozoberať nebudeme. Následne postup je opačný. Najprv sa vracajú ruky a potom dokladáme nohy. Nothing máme odškrtnutý, zoznam zvyšných videonávodov je dolu v popise. Nezabúdajte, nevzdávať, skúšať. Majte sa.